Tešili sa, že čo dáš. Nie, ale nie, dostala som, jednu som podľa mňa dostala za život, že som v 7. triede som mala takého frajera a nás, oni strašne chceli, naši spolužiaci, aby sme sa boskávali, tak nás obložili novinami v autobuse na školskom výlete a vtedy on za tými novinami mi tak nesmelo dal tú pusu takú rýchlu. Ale niekto to zažaloval, my sme mali takú jednu Moniku, ktorá všetko žalovala triednej učiteľke a ona jej to išla zažalovať. Aha. A potom jej napísala triedna učiteľka, že pani Visterová, vaša dcera sa boskovala za novinami. Ďakujem.